Yes, čaute ľudia, moje meno je Domi, dneska vás vítam pri ďalšom videjku. Dneska sa mám opäť fingerboard, čiže ukážeme si znova nejaké tie tričky, čiže ideme na to. Kamo. Ľudia, som vám to neprezradil, ale môj trik bude vlastne sem cez toto spraviť kickflip, čiže ideme na to. Si to nejako nastavím a následne sem máme telku a sem takto do toho dopadnúť, kebyže do railu. Takže ideme na to, tak aby to bolo vidno kickflip. No, to bude ťažké. Kámo, OK, viete čo ľudia, skúsim to bez toho railu. OK. Nice, mám to, videli ste to, keď som dopadol. Zrejte ešte raz. OK, to mi až veľmi nedošlo. Ešte raz, dám si takto kameru, teraz znova. Kámo. Ešte raz. Oj, škoda. Ešte raz. Kámo, prečo teraz? Yes, mám to pekne. Takže teraz sa presujeme na ďalší trik. Takže teda ľudia, ďalší trik bude vlastne sem stane to. Skočím pekne double alebo triple kickflip a takto pekne dopadnem. Si dám kameru asi nejako tak. Dobre by bolo, kebyže to bude na stojaní sem. Všakajte, musím nájsť niečo dobré. Jestli teda ľudia, ja už som si našiel nejaké dobré. Budem sa snažiť, aby ste to nejako videli. To bude trochu na dlhšie. Dám si takto nohu, kebyže vám nevadí. Škoda. Mám to. Čiže ľudia, dal som to a teraz sa presunieme rovno na ďalší trik. Čiže teda ľudia, ďalší trik bude taký trochu slabší, lebo vlastne sem, jak mám toto, tak z toto budem skákať obyčajným bunny hopom tam na gauč. Čiže ja si myslím, že mám čo kecať, môžeme sa rovno na to vrhnúť. Ľudia, ja budem strašne rád, keď moju tvorbu podporíte odberom a my sa ideme vrhnúť naspäť ku videjku. Čiže teda ľudia, ja dúfam, že to je dobré. A idem skúsiť prvé pokusy. Aha, ja to vlastne nechcem kickflipkom, ja to chcem iba bunny hop. Mám také ťažké. Vážne ťažké to bolo. Skúsim ešte ten kickflipik. To som nemal rýchlosť. Yes, síce to nebolo do jazdy. OK, nebudem to ďalej trápiť, dal som to, ideme na ďalší trik. Teda ľudia, ďalší trik bude asi zrejme posledný, lebo bude asi dosť ťažký. A ten posledný trik, hneď vám ho ukážem. Že teda ľudia, ďalší trik bude taký, že vlastne sa budem od skate a z to budem skákať salto, čiže salta veľmi neviem, čiže ideme na to. Čiže ľudia, som tu ja a za chvíľu budem trpieť. Ja som to konečne dal. Yes, ľudia, konečne som to dal. Yes, čiže my sa uvidíme pri ďalšom videjku a zatiaľ čau.